Pán Gibas, čo si myslíte o svetovom mieri? To je pas. Poviem ti tak. Mier je pán. Inak tie, čo to kamerujú, to trošku jebe. Ale on má malý plat, to raz ho nerieš. Hej, ja mám trošku väčší plat za to, že... Vieš, čo je problém? Že ty to potom budeš kamerovať, to nám platy otočia. Michal, ty budeš cenzurovaný, ty buď ticho. No, už sa vyjadriš? Nie, Jana, neruš, teraz má interview. Jano. Mier je jeden z tých málo pánov, ktorí chcú človeku dobre. To znamená, že mier v tomto svete treba, aj keď je to veľmi ťažko dosiahnuť v dnešnej dobe za dnešných podmienok. Ale pokiaľ sa ľudia dokážu dohodnúť, alebo nejaká spoločnosť, tak vždy môže On tak prísť, kurva seriózne rozpráva do tej kamery. k nejakému cieľu Oči a brčate nemajú chybu. pokiaľ sa dohodneme na nejakom ciele bez konfliktu, tak sme v mieri. A tak, mier si mi vysvetlil, hej? Spýtam sa divák, chcete podať nejakú otázku na ňo? DiCaprio v kocke je piči, ten bude v Transformeroch hrať. Dobre, Gibas, teraz ty mne chceš dať otázku? Som ti dal otázku. Jakú? Ako sa cítiš, keď držíš ten foťak v ruke? Ako sa cítite, keď držíte ten foťak v ruke? No asi tak na piču ako pred chvíľu. Hej. To je tak, ale to sa môžem teraz opýtať aj ja teba. Dobre, môžem sa opýtať, opýtam sa vás jednu vec. Aký je zmysel vášho života, ale respektíve, čo chcete dosiahnuť vo svojom živote? Tak veľmi rád... Nebuďte nervózni, kľudne odpovedajte. Ďakujem. Môžem? Jasné. Trošku sa vypnite, lebo je tam vidno vašu bradavku trocha. Ďakujem. Tak v prvom rade by som nechcel sklamať svoju lásku Michala Hlužného. Ani ja nechcem soberať, no už už V druhom rade by som ho chcel zobrať na F1, pretože viem, že by rád Schumachera vyfajčil, ale to nechcem rád do detailov. To je náš Michal. Inak, to je ten To je ten Michal, Michal, áno. to je s tými kudrlinkami. to je ten No. Michal. To je moja láska. Môžete pokračovať. No. A Michal, ale však ty si cenzurovaný. môžem sa vás opýtať jednu vec? Ako ste sa cítili prvýkrát potom, ako ste preťali svojho najbližšieho kamaráta? Tak úzko. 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 Bolo to také stesnený priestor, ako DiCaprio v kocke. Čiže bolo vás to? No mňa ani nejako jeho. Michal, priznaj sa, jak ťa boleli páže. Nehambíte sa za to, pýtam sa vás. Fakt vás to až tak moc bolelo? Asi hej. Dobre, ďakujem za interviu. Dúfam, že sa vidíme o 2 roky. Ako marihuanu, ale...